Takže čauko ľudia, vítam vás z môjho prvého videa, moje meno je Coaster98 a toto je hra Minecraft. Mám tento Minecraft modovaný, beží mi na verzii 1.4.7, čo je stará verzia, ale na tie noženej sú tieto mody, ale už sa snažím robiť ten nový modpack, ktorý by to rozbilo na verzii 1.7.10 a sa ešte uvidí, tu môže byť dlhšia doba, kým sa to urobí, ale nevadí. Takže, čo mi tu aké mody obsahuje? Takže mám tu toho dosť, Computercraft, Extra Biomes, Forestry, Thermal Expansion, Industrial Craft, Raycraft, Red Power, Twilight, takéto veci proste. Ale tak, zistíte to sami, pretože ja vám to pošlem do popisku, videa na stiahnutie. Tak, ale čo by sme si mohli urobiť? Tak, nový svet, keďže ideme hrať, takže dáme si YouTube a stop bonus chest New World. Videa sa pokúsim dávať aspoň 4-5 krát do týždňa. Nech to je také zaujímavejšie, nech sa, keď ma budete pozerať pravidelne, tak nech sa nenudíte doma, takto. Takže dúfam, že vás aspoň zabavím nejak. Takže sme sa objavili v nejakom strome. Ako sme v takom dobrom biome. OK. Tu máme hneď pri sebe sopku. Ale toto je asi nízka, no to je také nízučká sopečka. Takže tam ma nezaujíma. Pretože sú tu aj také vysoké. A tie by sme skôr mali hľadať. Nejaké to, a tu máme hneď našu čestu. Tu som hľadal. Tak. Teba si zoberem. Musíme ju zničiť, pretože tam hore máme blok. Super. Dobre, hneď ťa použijem aj. Hop. Dobre. Takže čo sme dostali? To si musím vypnúť. Recipe mod. Tak, dobre. Takže dostali sme torčky, stone pickaxe, stone axe, jablka, wood axe, sticky, wood, wooden axe a ešte čestku máme. Takže môžeme ísť ďalej a ideme si nakacať nejaké to drevo. Takže môžeme začať hneď tu. Aspoň nejaký ten stack by sme si mohli nakácať. Pretože dreva budeme potrebovať dosť. A potom by sme mohli ísť do dolov. Tak. Dobre. Takže prvé video bude mať asi tak nejakých tých 15 minút. Keďže viacej nám YouTube teraz nedovolí, si musím zvýšiť ten limit. Takže druhé video, ktoré bude mať, tak to bude mať už okolo tých 30 minút. Takže to sa budete môcť dlhšie pozerať na mňa. No, na hru. Ja webkameru teraz nebudem dávať zatiaľ. Ani nemám pláne. Tak, dobre. Ideme ďalej. Máme 26 kusov dreva. Dobre, že nám to dalo aspoň nejakú túto kamennú sekeru, pretože to by nám to drevo trebalo kásať pekne dlho. A to by vás potom nebavilo. To by som musel pekne sekať videa a pekne ísť zastrihať. Dobre. Čo ďalej máme? Máme drievko. Tak, dobre. Potom si pôjdeme pozrieť nejaké doly, aby sme získali nejaké hlavné suroviny na niektoré tie módy, ktoré tu máme. Takže to bude najviac potrebné a potom by sme v ďalšom dieli si postavili keď je nejaký ten domeček. Ale to sa ešte rozhodnem, keď tak mi napíšte, že keby som si mal poslať pod vodou na suši, alebo v horách, v jaskyni, alebo to necháte na mňa. Takže to budete mať takú úlohu. Tak, dobre. Strom. Mám ťa 50 kusov, dobre. Tak, ešte tu máme drevo. A budeme môcť za chvíľku ďalej. Mapka. V pohode. V pohode bavíme. Takže ideme si zabiť prasiatko. Paca. Musíme mať jedlo. Jedlo je potrebné. Bez jedla neprežijete. Tak. Ešte toto a to by malo stačiť. Ja veď 60 stačí. A môžeme keď tak ešte tento strom a hotovo. Potom pokácame túto tieto prasca. Nech máme nejaké jedlo do tých dolov. Tak.
hop, hop. Jaj, debil, proč musíš byť taký nízky? Tak, ňam. Tak, ďalšie jedlo. Dobre, aj kaput. Jop. Máme nejaké to jedlo, 9 kuskov, takže to by malo stačiť. Mohli by sme sa ísť pozrieť sem. To je veľmi pekný biom, tu sú nádherné stromy. Takže by sme sa mohli aj pozrieť sem, že ako to vyzerá, ale musíme nájsť nejakú tú jaskyňu. Tak. No diery tu na povrchu nemáme, zatiaľ ako ide na mape. A tu sa môžeme ísť pozrieť, čo to tam bude. Tak. Prasiatka, zabijem vás, vysvinie, škaredné, rúžavé, dobre. Ale nechám žiť. Nechám tak, aby som nebol taký zlý. Nič není. Sa mi nepáči. Žiadna diera, žiadne nič. To je zle. To je veľmi zle. Dám. Si mŕtva. Aj vy dve budete mŕtve. Aj ty budeš mŕtva. Tak, dobre. Môžeme ísť sem. Jo, už tam máme aj ropu, ako vidíte, ste mohli vidieť. Ropa je tu tiež veľmi dôležitá, no ako všade je dôležitá, ale to nevadí. Ich tam tiež nič zase není, nevadí. Svetelné bugy tie si nevšímajte, to je chyba v pár módoch. Ale pokúsim sa to odstraniť, tu môžeme dať uhlie si zobrať. Tak. Dobre. Budeme tu musieť zohnať tú najhlavnejšiu vec v jednom z módov, čo je Industrial Craft, čo sa bude najviac používať podľa mňa na začiatku, a to sa volá, že meď, že kopr. Ale to by malo byť, to je normálne na povrchu, v jaskyniach a takto, lenže, no ako na povrchu, tak sa povie, ako hneď ak vôjdete do jaskyne, tak to je hneď hore. Takže tak. Potom, čo by sme tak ešte mali zohnať? Všelijaké inakšie suroviny, ale prvé musíme zohnať aj tieto, ten kopr. Teba zoberieme, z teba. Tak, dobre. Môžeme ísť ďalej. A tam, tu vidím taký menší vchod do jaskynky. Čo sa mi už viacej páči. No, takže to vchod není, to je normálne. Ale bá, čo tu máme, kopr. Leba, to mi páči. Pozrite sa, toto je ten kopr ore. Najhlavnejšia vec, pomaly. Ale tým, že je len jeden, geniálne. Tak, potrebujeme asi iný krompač. Tak, sa musíme napapať. Takže dobre. Tu máme nejakú jaskyňu? Máme. Tak si to označíme. Jaskyňa. Farbu. Dáme bielu. Tak. Tu máme aj ropu. Takže dáme si aj ropa. Zaznačíme to tu. Ropa. Dobre. Ideme ďalej. No, my ideme sa dostať teraz. Tam, čo vidíte, toto všetko, tento ukazuje tá šipka, takže tam ideme. To by mala byť tiež jaskyňa nejaká, ale tak dúfam, že to dopadne ako tuto, že to nebola. Ale tuto vyzerá lepšie, lebo to je. Tak, dobre. Jop. Bereme drievko. Nehúč. Debile. No poď. Máme, poď. Nám. Geniálne. Máme to na easy. Tu máme nášho kamaráta, volá sa Creeper, je to môj najlepší kamarát. Vždycky sa s ním opijem, vždycky sa s ním proste nadrbeme jak debili. A takto. A kúkajte, už ma ide pozdraviť. Čau. Jak sa máš, Karol?
No, žúni, nebuchaj, ty pičus. To je debil. O to mi vždycky urobí. Vždycky vybuchne nejak blbý. Proste. Toto je jeho zvyku a nebojte sa, on sa zase narodí. On nezomrel. On sa zase narodí, jak prostý. Jup, asi my už tu stiky máme, nevadí. Jo, dobre. Ne, si môžeme robiť vlastne to z tohto nič. Prečo to nejde? Veď z toho by sa malo dať urobiť aspoň z tohto. Nejde. Záťa pes. Zaberieme si to. Poďme ďalej. Pokácame, vymajnujeme. Tak by sme tam dole mali nejaké svetielko. Tak, dobre. Kopr. Poď sem, ty môj kamarát. Poď. Teba ja mám rád. Debil. Proste. No poď. Ňam. Oj, tu máš ešte bratekov. Ďalších. Dobre, ideme, čau. Ahoj. Hop, takže ideme ďalej. Máme tu už aj iron. Čiže čo je veľmi dobrá správa. What? Dobre, vezmeme si iron. Máme ďalší iron. Tento si ale potrebujeme zabedniť. Čiže zoberieme dirt. Hop, hotovo. Ironku, poď ku mne. Jak sa máš, ironku? Ja sa mám veľmi dobre. Náhodou, od teba iron. Lebo ja si zoberiem. To je furt. Uhlie. Takže seba zoberieme. Tak. Na chvíľku budeme končiť, keďže máme iba tých 15 minút, lenže ja neviem koľko točíme, lebo ja sprostý som si nedal, že koľko točím. Takže na to sa idem pozrieť, počkajte. Takže točíme už 12 minút, takže by sme mohli ísť toto ešte dole. A ukončím tu video. Troška niečo nazbierame. Juhuj. Debile, oni sú tu dvaja. Poď. Nepoď. Hovado! Dobre. Tak sa dá. Píče. Vidíte, jak ma vylakali? Uj. Teraz chodíš s mečom. Boli hentať takým kurva. Dobre. Tu dáme svíčku. Tak. Môžeme ísť ďalej. Počul som kosti. Ti nemám rád. Juj! Hovado. Ďakujem. Jak som sa ho zlakel, ty kokos. Máme ľuk. Tak. Nikto sa už nechoď. To je tu navítaný. Dobre. Máme. Teba zoberieme ironku, ty môj kamaráde, ale nemáš tu náhodou bratranca? Volá sa, že diamant. Nie, ten je viacej nižšie položený, no dobre. Tak idem si pre neho. Aha. Nezabýva! Dobre. Kebyže skapem, tak ty kokos si bol na hovno. Tak, ty ideš sem, tak. Dobre. A zoberme si iron. Tak. Dobre. Takže to by sme mali. My sa potrebujeme hlavne aj najesť. Takže my sa tu skopáme. Tak.
Aby si nás nevšimli. No, aby si nás nevšimli. Dobre, tak čo si teraz potrebujeme urobiť? Zoberieme si jedlo, najeme sa a ukončíme video. Takže, ďakujem, že ste si zhliadli moje prvé video. Tak pre nás ktoré som kedy natočil. Dúfam, že som vás pobavil, že sa vám páčilo a všetko takto možné, keď tak dajte odber, dajte like, komentujte hlavne. A keď sa vám nepáčilo, tak aj tak dajte like, pretože dislike to nepodporujeme. U takých debilov, čiže ktorí to sú, neviem, 12-roční, 11-ročné deti, takže takto. Ale ne, že by som mal proti nim niečo, ale tak, viete, detský hlas. To sa na YouTube nehodí. Akože ja nejsem ešte dospelý, no chýba mi ešte tam do toho rok, čiže 17 mám. Takže, sorry. A tak, kašme na to. Takže, uvidíme sa u ďalšieho videa, ďakujem za zahliadnutie a majte sa.